pokračovať v základnej umeleckej škole, žiakom a kolegom a zároveň teda zážikovému kvartetu. Znamená to, že obohatili dnes naše vnútro. Keď som tak uvažoval na tým všetkým a trocha som mal slzy v očiach pri pesničke, alebo teda pri skladbe od Erika Claptona Tirzinerom, lebo to bola posledná skladba, ktorú zatiaľ tak skúšam troška amatérsky na gitare a poznám ten príbeh a tento človek sa naozaj pýtal, že ako to bude potom, keď sa stretneme v nebi. Človek, ktorý bol neveriaci, budeš ma poznať po mene, ťa stretnem, ako ťa stretnem. Takže ďakujem za to, že ste svojimi myšlienkami a textami piesni naplnili naše hlavy. Melódiou, ktorú si odnášame na perách, a zážitkom, ktorý sa nedá podrieť, lebo ten ostane len v srdci. Melódiu môžeme sprostredkovať iným, ale ten zážitok naozaj ostane len pre nás. S novými vecami sa dá v živote podeliť, ale s týmto asi nie. Nakoniec sa budú musieť prísť aj tí ostatní, ktorí ten zážitok chcú mať. Takže vám ešte raz ďakujem. A bolo tu spomínané mesto Severného západnom Taliansku, ak sa neviem, Slovensko. Navštívite ho v apríli. Takže ja vás poprosím, všetkým ostatným samozrejme ďakujem, že ste boli prítomní na tomto vianočnom koncerte a zároveň vás poprosím, aby ste potom svojim dárom a príspevkom pomohli v základnej umeleckej škole dostať sa do tohto mesta a s pani riaditeľkou sme sa rozprávali pred začiatkom vystúpenia, že v tomto meste je pre nás známy arcibiskup Bezák. Takže ak by ste ho náhodou tak mali príležitosť sa dostať do kláštora, určite, že odovzdávame svoj pozdrav a aj mobility tomuto vzácnemu človekovi. Takže ešte raz ďakujem a myslím si, že si ešte raz zaslúžia